úvode nášho programu vystúpia členovia profesionálneho bicyklového centra Red Dragon. Centrum pôsobí v mestách Strážske, Michalovce, Košice a Humene už od roku 2004. Organizuje tréningy pre deti a mládež, dospelých, ale aj pre širokú verejnosť. Línie bojového umenia Aikido propagujú formou seminárov a tréningov doma aj v zahraničí. Šéf inštruktorom Red Dragon je Peter Tomko. Na scénu teda prichádza Red Dragon a bojové umenie Aikido. Dobrý deň, moje meno je Peter Tomko a chlapi z nášho výcvikového centra Red Dragon vám predvedú ukážky bojového umenia. Ja by som povedal tak nakrátko, že my radi chodíme na túto školu, lebo táto škola je náš obchodný partner a všetky drevené zbrane, ktoré my používame pri výcviku a výučbe Aikida, sa vyrábajú tu na tejto škole. Ale dnes sme zvolili takú taktiku, že chlapi, moji kolegovia a tréneri vám neukážu techniky proti dreveným zbraniam, ale zvolili sme taký vyšší, ten najvyšší level, že vám ukážu, ako to vyzerá, keď bojujú s ozajstným mečom. Tak, nech sa páči. To bol boj meč proti meču a teraz vám páni predvedú obranu proti nožu. Nôž už pôjdeme s takým tradičným dreveným, teda boj proti nožu pôjdeme už s tradičnou zbraňou drevenou, ktorý sa vyrobil tu na tejto škole, aby sa chlapi nezranili. Netečie krv? Nie. OK, dobre. Tak, obrana proti napadnutí, pri napadnutí nožom. A teraz to bude sebaobrana proti napadnutiu rukami, alebo jednoducho bez zbrani. Výborné,
Ďakujem a posledným číslom je ukážka v mojom podaní. Tak niečo skúsim vytvoriť. Yeah.